vláčik až tu poďte. Urobíte pekný vláčik. Poďte, urobíme pekný a otočíte sa ku mne. Vláčik sa otočí ku mne. Vláčik sa otočí ku mne. Dostali ste sa teraz do rozprávkovej krajiny. A v tejto rozprávkovej krajine prvou vašou úlohou bude prejsť v 7-milových čižmách po tomto lese. Prejdete takto, prejdete naspäť, vrátite sa a dáte čižmy ďalšiemu. Potom prejdete popod tú pavučinu. Tú pavučinu nám takú pavúk urobil, pavučinu. A potom vidíte toho veľkého leva tam. Ešte levo my musíme do tlamy hodiť túto loptičku. Toto zvládne, príde tu naspäť, obuje sa a čaká, dobre? Kým to všetci nezvládnu, potom budete nakoniec jadať písmenko. Takže každý, kto tu príde, sa vyzuje sa, obuje si 7-milové čižmy. Môžete aj takto, popod tabuľu si môžete uložiť papučky. Tak, a ide prvých 7-milových čižmách. Prebehneš okolo lesa, poď. V 7-milových čižmách. Vrátiš sa naspäť, naspäť. Dáš 7-milové čižmy ďalšiemu, poď. Ďalšiemu a ty ideš popod pavučinu. A toto budeme aj pani učiteľku, kde ju máme, toto budú oni robiť, dobre? Každý si obuje a ty ideš popod pavučinu, poďme riadne preliesť.